mňa by bolo treba aj tam pri nás, tam blúdať, tam chodia, tam bývajú aj Romovia, ale tie deti chodia, to auta zabije, hneď chodia ako v Bratislave tu. No, a tam je tabula. Auta chodia rýchlo a tabula označením, že pozor, deti? Ako, priechod je tam, ale tabula pozor, deti, alebo 40% na teda rýchlosť a tak, to není, to by mal zariadiť tam. A svetla tiež také, žlté sa, tu sa pekné, a tamto sa staré neonky. Tak ja neviem, no. A slabo svietia, alebo? Prosím? Či slabo svietia, alebo? To svieti, pravda, to je ako mužky, tak tu sa krásne svietia, tak tam by bolo treba, lebo, čo vám poviem, mne dva bicykle ukradli a ja som policajtov, najšli sme ich teda, všetko je v poriadku, ale múr mi zvalili a tak, tak tie decka sa také dobre, viete, že to španielské, nieko vám poviem. No. Rýchlosť ako takú som spomínal, požiadali sme policajný zbor a tak o častejšie meranie a takisto chceme viac tých meračov, aj keď nie je to, je to len taký psychologický, také psychologické opatrenie. Mm. Ale sú že vraj tie so záznamom aj, že sa dajú tie kamery a teda... Sú aj so záznamom kamery, len tie kamery ako také nie vždy sú dôkazný materiál. Že keby k tomu. Ale a takisto máme aj v Hámroch, ktoré sme za vlastné namontovali a budúci rok by sme chceli ďalší z opačnej strany, od Banskej Štiavnice smerom do Žarnovice, vlastne v tom, kde pán spomínal. Namontovať. Takže týmto spôsobom by sme chceli znížiť tú rýchlosť ako takú, pretože boli aj názory, že spomalovače ako také, len že na tento druh cesty nám spomalovače ako také nepovolia osadiť. Čo sa týka svietidiel, zhruba pred 10 rokmi sme robili rekonštrukciu verejného osvetlenia a tie isté svietidlá, ktoré sú na kopaniciach Banskej Hodruši, ako pán vraj na Kyslej alebo Dolný Jarmok, sú tie isté. Takže svietivosť je tam tá istá, nie je iná. Čiže nie sú tam nejaké staré? Nie, nie. Všade sa menili, všetky sa menili. Sú, my sme menili z toho dôvodu, že kedysi boli 200 W, ale tie staré, ale teraz sú 36 W, ale svietivosť majú takú istú ako tie kedysi, teda lepšiu. A potom úspora. Sú 70 W, takže úspora je tam a svietivosť je tá istá. Nie je pravda, že by boli dolná časť menej svietivá, horná časť viac svietivá. A nie je tam len to, že je veľká rozteč medzi tými... Je tam tá istá, presne to isté, čo je na každej, dokonca dolnej časti plánujeme ešte doplniť asi 2 alebo 3 svietivá. Práve v tejto dolnej časti, hej? Áno, v tejto dolnej časti, pretože je tam požiadavka hlavne pri káplnke a v niektorej časti, že aby tam bolo dosť veľké problémy, nám robia aj ľudia z toho dôvodu, že vo svojich záhradách si neorezávajú stromy ako také, už nie len z toho, že to svietidlo potom svieti do konárov, čo potom nemá žiaden efekt svietidla, ale takisto nám ide nielen nám, ale aj stredoslovenskej energetike do drôtov ako takých a zvyknú bývať výpadky elektrickej energie, hlavne z toho dôvodu, že sú prerasené konáre a pri daždivých počasiach alebo pri ťažkom snehu nám skratuje a keby boli Keby si ľudia, lebo ľudia si myslia, že sú to povinní riešiť energetici, čo nie je pravda, zákon jasne je zákaz sadiť stromy pod elektrické vedenie, takisto majiteľ pozemku je povinný si toto vlastne zariadiť, aby tieto konáre sa nedostali do elektrického zariadenia. Pretože môže sa stať to, že áno, prídu energetici to vypíliť, ale
vlastne tie náklady spojené s tým budú si uplatňovať u toho majiteľa toho pozemku. Mm-hmm. No viem, aby sme sa vrátili k tomu osvetleniu samotnému, viem, že začiatkom alebo koncom roku, že ste jednali aj teda s poslancami na zastupiteľstve o kompletnom nejakom kompletnej výmene týchto svietidiel. Bolo prezentovať na zastupiteľstve aj nejaká firma, ktorá toto robí. Tak ako to dopadlo? Idete robiť audit a teda výmenu? Zatiaľ ideme spraviť audit podľa auditu ako takého, lebo tam bude aj svetelno-technický audit, aj energetický audit, že či treba ubrať, alebo či treba viac svietidiel, aby sme spĺňali limity, ktoré sú. Firiem je samozrejme veľa, ktoré sa ponúkajú. Ja neviem teraz povedať, že ktorá firma, alebo kto bude riešiť, alebo akým spôsobom, to sa musíme chcete, s poslancami dohodnúť, že by sme prešli na LED osvetlenie. Ale takisto, ako vrajím, energetike robí problém prerastené konáre dosť. Aj tieto svietidlá sú háklivé na nejaké skraty, pretože LED osvetlenie alebo LED svietidlo už nevymeníte tam len žiarovku, ale musíte kompletnú lampu vymeniť. A keď si uvedomíte, že v tejto teraz momentálne, čo máme, vymeníme za nejakých 3, 4, 5 eur jednu žiarovku alebo nejaký kondenzátor alebo niečo podobné poistku, tak tam nás bude stáť, dajme tomu 100 eur oprava jedného svietidla. Tak aj to si treba uvedomiť, ale po audite budeme vedieť presne, že akým spôsobom sa vybrať a či vôbec. A ja si myslím, že význam to má, takisto ako teraz v Žarnovici prebieha nejaká rekonštrukcia verejného osvetlenia. Či pôjdeme s konkrétnou firmou, alebo budeme si to riešiť s vlastnými prostriedkami alebo s vlastným režiou. Možno to nejaký ešte, projekt? Ale pokiaľ viem, momentálne sa nepripravuje žiadna výzva na verejné osvetlenie. Ale aby sme boli pripravení, keby aj náhodou takáto výzva vyšla, aby sme mali projekt pripravený, aby sme sa mohli prihlásiť. Alebo vravím, že by sme išli nejakým spôsobom, ale firmu, ja neviem vám vôbec nikomu povedať, pretože takisto musíme dodržiavať zákon o verejnom obstarávaní. A kto bude riešiť, alebo akým spôsobom, to je na dohode medzi mnou a s poslancami, že akým spôsobom by sme riešili rekonštrukciu verejného osvetlenia. Mm-hmm. Sú niekde, myslím teraz v celej obci, vrátane samozrejme Kopaníc, nejaké, nazvem to, hluché miesta, kde teda rátate, že nie je tam a rátate, že tam to dáte ešte? Hluché miesta ako také by som nepovedal. Skôr si myslím, že niekde tie rozostupy medzi tými svietidlami sú dlhšie, ako vlastne môžu byť, alebo ako možno, že to osvetlenie by malo byť súvislé. A sú niekde preluky, kde vlastne to svietidlo má nejaký kužel, ktorý vlastne svieti na tú vozovku a nespája sa s tým vedľajším svietidlom. Tam vidím hluché miesta. Ale že by sme riešili nejaké úseky celé, nevidím dôvod, pretože my aj čo riešime, tak riešime úseky v intraviláne obce. Extraviláne zatiaľ neuvažujeme nad tým, že by sme riešili nejaké osvetlenie, kde by vyžadovali. Samozrejme, v intraviláne máte kopec kadejakých uličiek do rôznych dolín a my máme zhruba okolo 400 svietidiel v celej obci, takže treba si uvedomiť, že to je veľké množstvo. A len tieto bude vymeniť treba. A ďalšia vec, že budeme musieť doplniť tam, kde, aby sme spĺňali nové normy, ktoré vyžadujú vlastne súvislé osvetlenie komunikácií nielen štátnych, ale aj hlavne miestnych komunikácií, kde sa peši pohybujú. A to isté, aby chodci ako také, kde nie sú chodníky, alebo nie je možné vybudovať chodníky, aby boli viditeľní pre toho šoféra. Dobre, ešte sa na chvíľku vráťme k tej bezpečnosti a tým prechodom a k tomu označovaniu, teda na, aj keď je štátnej ceste, teda nie je to vaše. Pán teda spomínal, že tam dole nejaké dopravné značky alebo obmedzenie rýchlosti na 40 a tak ďalej.
Toto je jedna časť, samozrejme možno je takýchto častí viac v Odruši a na Kopaniciach. Máte, vidíte vy ako obec, ako obecné zastupiteľstvo, alebo teda ty ako starosta nejaké takéto nedostatky ešte, čo možno aj riešite už teraz s dopravným inžinierom? Všade sú nejaké nedostatky. Riešime s pánom dopravným inžinierom, ktorý vlastne bol aj zhruba pred minulý alebo pred minulý týždeň. A sme to riešili, povedal podmienky, ktoré musíme splniť, aby to bolo v zmysle litery zákona. Takže riešime to a bolo by dobré, keby ľudia ako takí, ak majú poznatky alebo by chceli niekde prechod, alebo len vravím to, čo som vravel, musí to mať logiku. Dopravný inžinier nám nepovolí prechod len kvôli tomu, lebo ja tu mám dom a chcel by som tu no prechod celý. Musí to mať nejakú súvislosť s niečím, že prečo tu no. Jednoducho povedané, pre väčší počet obyvateľov to musí tam. Aj jasné, že pre väčší počet obyvateľov a treba si uvedomiť, že podľa noriem, musia byť tie prechody prechodcov osvetlené, jasné, zretelné, označené a musia spĺňať všetky normy. Tie nové prechody, pokiaľ by sa museli, samozrejme, aj ako staré nemusia, nemusíte to tam dobudovávať? Určite nás čaká vlastne aj to, že tie prechody, ktoré aj sú, budú sa musieť zosúľadiť s literou zákona, pretože ide hlavne o chodcov, aby boli chránení pred nejakou kolíziou s automobilom, aby boli riadne tie prechody osvetlené, aby prechody spĺňali všetky normy, ako som spomínal. Ide hlavne o bezpečnosť ľudí.